A teraz, dámy a páni, je tu show, ktorá si posvietí na zdravé stravovanie. Výživový kúzelník s vašim hostiteľom Guyom Maxwellom. Zdravím vás, priatelia, som Guy Maxwell a mám tu pre vás nový revolučný výživový produkt, ktorý musíte vidieť, aby ste tomu uverili. Priatelia, ako často sa vám stalo toto? Behali ste celý deň hore-dole v práci, v škole alebo pri športe a na konci dňa ste si uvedomili, že ste zjedli možno 2 kusy ovocia alebo zeleniny. Stáva sa to často. Mám pravdu? A všetci vieme, že zdravá strava má obsahovať 5 až 9 dávok ovocia alebo zeleniny denne. 5 až 9, priatelia. Ale prijíma niekto z vás viac ako 2 alebo 3 denne? Teraz buďte úprimní. Jasné, že nie, ale pre vaše zdravie je to tak dôležité. Priatelia, ovocie a zelenina obsahujú silné antioxidanty a fytochemikálie, ktoré pomáhajú udržať náš imunitný systém zdravý a silný. Sú tiež vitálnym zdrojom výživných látok, ktoré naše telo potrebuje každý deň. Takže otázka je, ako si môžeme byť istí, že dostávame tieto dôležité prvky do našej stravy, dokonca aj keď sa správne nestravujeme. Priatelia, čo by ste povedali, ak by som vám ponúkol rýchly, pohodlný a jednoducho použiteľný recept, ktorý obsahuje skutočné hviezdy farmárskeho trhu? Hovorím o jablkách, čučorietkách, brusniciach, baze, hrozne a hroznových jadierkách, banánoch a kiwi. No, čo by ste povedali? Počkajte, neodpovedajte, kým neuvidíte, čo tu ešte máme, pretože len začínam. Mám tu tiež zeler, strukovú fazuľu, mrkvu, kapustu a karfiol. Už som vás zaujal? Super. Ale ešte počkajte, priatelia, pretože sme ešte neskončili ani zďaleka, pretože ešte pridám maliny, limetu, slívky, červenú papriku, petržlen a cuketu. To je ale života budič, čo? Spočítajte ich. 18 najlepších druhov z vašej úrody práve tu a v jednej dávke. Ste pripravení zažiť výživnú silu 18 druhov ovocia a zeleniny? Tu je to, priatelia. Predstavujem vám nový Nature's 18. Všetko ovocie a zelenina, ktoré príroda ponúka v jednom pohodlnom doplnku. Presne tak. Žiadne sekanie, krájanie, miešanie, odšťavovanie a vašej mysli a telu môžete okamžite poskytnúť to, po čom každý deň túži. Priaznivé výživné účinky 18 druhov ovocia a zeleniny. Navrhujem, aby Nature's 18 nahradil ovocie a zeleninu vo vašej strave. Ale ak ich nejete dosť, ak to áno, nie je lepší spôsob na doplnenie vašej stravy ako tento malý účinný doplnok. Nový Nature's 18 od Forever Living Products. Ďakujem ti, Rex Maugen, za tento nový fantastický spôsob, ktorý nám pomôže prijímať každodennú dávku ovocia a zeleniny. A ďakujem všetkým vám, že ste mi venovali svoju pozornosť. Zdraví vás Guy Maxwell a dobrú výživu. Dovidenia všetci.